Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Dnes začíname úplne novú sériu videí v rámci našej Reiki cesty. Po videu o Reiki liečení na diaľku a po videu o karmickom čistení pomocou Reiki, tzv. Reiki z PLR alebo Past Life Regression, sa dnes posunieme ďalej a začneme hovoriť o čakrách. Toto video je veľmi dôležité, pretože veľa ľudí síce slovo čakra počulo, ale v skutočnosti nerozumejú, čo čakry sú, ako fungujú, ako energia prúdi telom, ako vplývajú na psychiku, emócie, zdravie, intuíciu, duchovný rast a prečo sú jedným z najdôležitejších základov Reiki a energetickej práce. Dnes si preto vysvetlíme, čo sú to čakry, ako funguje energetický systém človeka, ako energia prúdi telom, čo je centrálny energetický kanál, ako spolu čakry spolupracujú, ako sa harmonizujú, prečo sú dôležité ich farby a frekvencie a tiež prečo existujú rôzne systémy čakier. A teda, čo sú to čakry a ako fungujú? Slovo čakra pochádza zo sanskritu a znamená koleso alebo vír energie. A práve toto je veľmi dôležité pochopiť. Čakra nie je statický bod. Nie je to niečo pevné. Čakra je pohyb. Je to živé energetické koleso, ktoré sa neustále otáča, prijíma energiu, transformuje ju a posúva ju ďalej. Môžeme si ju predstaviť podobne ako vodný mlyn. Energia prichádza z hora, z univerzálneho vedomia, zo zdroja, zo svetla, z vyšších frekvencií. Táto energia vstupuje do čakry a potom sa v nej začne točiť. Presne ako voda, ktorá sa roztočí v mlynskom kolese. Energia potom vstúpi do čakry, roztočí ju, aktivuje ju, harmonizuje ju a následne pokračuje ďalej nižšie do ďalšej čakry pod ňou. A takto energia postupuje cez korunú čakru, cez čakru tretieho oka, cez krčnú čakru, cez srdcovú čakru, cez solar plexus čakru, cez sakrálnu čakru, cez koreňovú čakru, cez nohy až do matky zem. Človek je teda energetický kanál medzi nebom a zemou. Ako funguje energetický systém človeka? Veľmi dôležité je pochopiť, že človek nemá iba fyzické telo. Človek má viacero tiel. Najväčšie je energetické telo. To presahuje naše fyzické telo a vytvára okolo človeka energetické pole. Práve v tomto tele vznikajú energetické bloky ako prvé. Pod ním sa nachádza mentálne telo, ktoré súvisí s myšlienkami, presvedčeniami a spôsobom myslenia. Potom je emocionálne telo, ktoré nesie emócie, strachy, traumy a vnútorné prežívanie. A až nakoniec máme fyzické telo, ktoré je najhustejšie a najpomalšie. To znamená, že keď harmonizujeme energetické telo a čakry, zmeny sa postupne začnú prenášať aj do ostatných tiel. Najprv sa zmení energia, potom myslenie, potom emócie a až následne fyzické telo. A práve preto často existuje určitý časový posun. Keď dnes harmonizujeme čakru, človek sa môže začať cítiť lepšie veľmi rýchlo, ale fyzické telo potrebuje čas. Veľmi často sa fyzické zmeny začnú výraznejšie prejavovať približne po 60 dňoch, pretože fyzické telo reaguje najpomalšie. A práve o tomto hovorím detailnejšie vo videu z tejto Reiki série pod názvom Všetko o Reiki liečbe na diaľku. A chcete lepšie pochopiť, ako energia ovplyvňuje myseľ, emócie aj fyzické zdravie, určite vám odporúčam pozrieť si aj toto video. Smer otáčania čakier. Každá čakra sa otáča určitým smerom. A veľmi zaujímavé je, že u mužov a u žien je tento smer otáčania presne opačný.
Napríklad, u ženy sa určitá čakra točí v smere hodinových ručičiek a u muža sa tá istá čakra otočí v protismeru hodinových ručičiek. Nie je to chyba, je to prirodzená polarita mužskej a ženskej energie. Dôležité však nie je iba to, ktorým smerom sa čakra točí, dôležité je, či sa vôbec točí, akou rýchlosťou, či je harmonická, či má správnu vibráciu. Pretože zdravá čakra je živá, pulzuje, žiari a dýcha. Farby čakier a ich frekvencia. Každá čakra má svoju vlastnú farbu, ale nejde iba o farbu tak, ako ju poznáme tu v tretej dimenzii. Každá farba nesie frekvenciu a práve táto frekvencia harmonizuje danú čakru. Keď je čakra zdravá, harmonická a otvorená, vyžaruje nádhernú svetelnú farbu. A ako reiki liečitelia tieto farby často vidíme alebo aj cítime. Keď sa napojíme na človeka energeticky, môžeme vidieť farby čakier, cítiť ich silu, vnímať v nich bloky, tmavé miesta, oslabenia alebo naopak nádhernú žiaru. Ale tie farby sa nedajú úplne porovnať s farbami, ktoré poznáme tu na Zemi. Napríklad, keď povieme srdcová čakra je zelená. Áno, povieme zelená. Ale nie je to obyčajná bledozelená. Je to živá, svetelná zelená, žiariaca, pulzujúca, akoby zelený oheň zo svetla. A to isté platí pre ostatné čakry. Fialová pre korunnú čakru, bledomodrá pre krčnú čakru, oranžová pre sakrálnu čakru a tak ďalej. Tie farby sú živé. A práve podľa nich veľmi často vidíme aj zdravie čakry. Ako vyzerá oslabená čakra? Ak je čakra oslabená alebo zablokovaná, farba môže byť slabá, tmavá, šedá, niekedy až čierna. Alebo v nej môžeme vnímať tmavé body či trhliny. Niekedy čakra vyzerá ako malé, slabé svetlo, ktoré sa snaží svietiť, ale nemá dostatok energie. A práve tam prichádza reiki liečenie. Liečiteľ pracuje so svetlom, s frekvenciou, energiou, farbou a harmonizáciou. A pokračuje dovtedy, kým čakra nezačne znovu svietiť, otáčať sa správnym smerom a rýchlosťou, pulzovať a vyžarovať svoju prirodzenú farbu. Ako harmonizovať čakry? Čakry môžeme harmonizovať mnohými spôsobmi. Napríklad reiki, to je najúčinnejšia metóda, ďalej meditáciou, vedomou vizualizáciou, hudbou, frekvenciami, kryštálmi, farbami, jedlom, pobytom na slnku a uzemňovaním. Napríklad srdcovú čakru podporujú zelené potraviny, zelené jablká, šaláty, zelenina, zelené kryštály, ako je smaragd. Každá čakra reaguje na inú vibráciu a preto vám pri každej čakre v ďalších videách poviem, aké farby ju harmonizujú, aké kryštály s ňou pracujú, aké potraviny ju podporujú, aké frekvencie jej pomáhajú a čo môžete robiť prakticky doma. Veľmi jednoduché cvičenie je napríklad sadnite si na slnko, zavrite si oči a pozorujte farby, ktoré sa vám ukážu. Niekde v priestore medzi obočím. Veľmi často začnete vidieť pohybujúce sa svetla, meniace sa farby, farebné vlny alebo dúhový tok energie. A potom môžete vedome pracovať s konkrétnou čakrou. Napríklad srdcová čakra, ukáž mi svoju farbu. Doslova si to prikážte vnútorne ako zámer. A potom jej ďalej prikážte, buď jasnejšia, vyčisti sa, buď silnejšia, rozžiar sa. A vy doslova posielate krásnu, jasnú, bledozelenú farbu do svojej čakry. A robíte to až dokedy nevidíte, že naozaj tamto krásne bledozelené svetlo je. Čakry síce fungujú ako samostatné energetické centrá, ale nikdy nie sú úplne oddelené. Fungujú ako systém, ako energetická sieť, ako reťaz. Ak jedna čakra nefunguje správne,
ovplyvní to ostatné čakry. Predstavte si vodný mlyn, ktorý sa zasekne a teda z neho vytečie menej vody. Ďalší mlyn pod ním už musí pracovať s týmto menším množstvom vody a mlyn pod ním s ešte menším množstvom. A takto to ide ďalej. Je dokonca aj možné, že isté mlyny na spodu už potom nemajú ani kvapku vody, aby sa roztočili a teda stoja na sucho. A teraz si na miesto vody predstavte životodárnu energiu tzv. Chi alebo Ki, ktorá má prúdiť a zrazu nemôže prúdiť. Čakra, ktorá nemá v sebe túto životodárnu energiu, trpí. Trpí ako vysušený vodný mlyn. Dám vám príklad. Ak človek má problém, dajme tomu v krčnej čakre, ktorá je uzatvorená alebo sa netočí správnym smerom, alebo sa netočí vôbec a je zablokovaná. Tento človek v jeho živote nevie vyjadriť svoju vnútornú pravdu. Vyhýba sa konfrontáciám, trpí v tichosti. Následne sa táto blokácia odrazí na ďalšej čakre, na srdcovej čakre, ktorá tiež trpí. A teda po čase sa automaticky prejaví nedostatok sebalásky a následne aj problémy vo vzťahoch. Neskôr sa to preleje dole do solar plexus čakry, kde sa zníži sebavedomie, potom do sakrálnej čakry, kde sa zníži sexuálna energia a následne tvorivosť, ktorá je s ňou blízko spojená, a nakoniec sa to odrazí v koreňovej čakre ako strach z budúcnosti, neschopnosť definovať, aká práca ma baví, čím, kým som a ako existovať tu v tretej dimenzii. A z človeka, ktorý žil kedysi v harmónii, cítil sa v sile, mal zdravé sebavedomie a bol plný potenciálu, je zrazu vyčerpaná bytosť, stratená a vystrašená, ktorá zrejme viní druhých za to, kde sa tu a teraz nachádza. Čakry teda tvoria jeden systém a preto je dôležité, aby každá jedna čakra bola zdravá. Aby sme aj my fungovali v harmónii. Pretože energetické telo a jeho stav sa vždy časom odrazí na našich ďalších telách, mentálne, emočné a fyzické. A teda ak chcem byť fyzicky, emočne a mentálne zdravá, a teda byť a žiť v harmónii, musím najskôr začať so zdravým energetickým telom. A teda ide o holistickú liečbu. A práve preto je harmonizácia čakier ultra dôležitá. Nie je to trend alebo móda, doslova ide o život. Existuje viac ako 7 čakier? Áno. A toto je veľmi dôležitá informácia. Veľa ľudí pozná iba 7 hlavných čakier, ale existuje mnoho rôznych duchovných smerov a systémov práce s energiou. Niektoré tradície pracujú so 7 čakrami, iné s 12, s 22, s 33, ale dokonca existujú aj systémy, ktoré pracujú alebo definujú stovky energetických bodov v tele. Môžeme sa stretnúť s reiki tradíciou, jogovými systémami, ezoterickými smermi, New Age spiritualitou, starými východnými filozofiami, ale aj s modernými energetickými školami. A každá škola môže mať trochu odlišný pohľad. Ale pre mňa osobne je najdôležitejší základ. A tým je 7 hlavných čakier. Pretože práve týchto 7 čakier tvorí hlavný energetický pilier človeka. Ak sú harmonické, energia začne prirodzene prúdiť. Človek sa cíti stabilnejší, pokojnejší, silnejší a harmonizujú sa postupne aj ďalšie vrstvy energetického systému. Nie je dôležité vedieť stovky čakier. Dôležité je naučiť sa pracovať so základom. Ak vás však zaujíma aj rozšírený systém 12 čakier, pracujem s ním vo svojej meditácii, ktorú nájdete na mojom kanáli pod názvom Meditácia 5D majstra, čistenie a aktivácia 12 čakier. V tejto meditácii pracujeme s vyššími čakrami, s energiou archanielov, s vizualizáciou, svetlom, frekvenciami, farbami a s hlbokým energetickým čistením. Meditáciu nájdete na mojom kanáli a na konci tohto videa ju pripnem priamo na obrazovku vľavo hore.
Ak ju budete robiť pravidelne, minimálne po dobu 28 dní nepretržite, môžete začať cítiť veľmi výrazné zmeny. V energii, v psychike, v emóciách, vo vnímaní a celkovo vo vašom živote. Je to nádherná podporná technika pre harmonizáciu celého energetického systému. V tejto reiki sérii budeme pracovať hlavne so 7 hlavnými čakrami, pretože sú základom energetického systému človeka. Budeme ich vysvetľovať v smere toku energie, a síce z hora nadol. A teda korunná čakra, čakra tretieho oka, krčná čakra, srdcová čakra, solar plexus čakra, sakrálna čakra a koreňová čakra. A keby sme šli podľa čísel, tak je to 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A od ďalšieho videa začneme korunnou čakrou, 7. čakrou. Budeme postupne detálne vysvetľovať každú jednu čakru. Jedno video pre jednu čakru. A budeme hovoriť o význame čakry, o jej farbe, frekvencii, harmonizácii, možných blokoch, možných negatívnych fyzických, emocionálnych a psychických prejavoch, keď je čakra v disharmónii. Dnes sme si teda vytvorili základný prehľad o čakrách a o energetickom systéme človeka. Verím, že vám toto video pomohlo lepšie pochopiť, čo sú čakry, ako fungujú, ako energia prúdi telom a prečo je harmonický energetický systém taký dôležitý. Čakry sú základom reiki a energetickej práce. Ak si chcete zarezervovať reiki liečbu na diaľku so mnou alebo sa naučiť, ako si sami môžete čistiť svoj energetický kanál pomocou reiki, napíšte mi e-mail na siriustarot2020@gmail.com. Ďakujem, že ste tu dnes boli so mnou. Prajem vám krásny deň, veľa svetla, harmónie a pokoja. Namaste.